Čaute snebuška, aj vás vítam pri mojom novom videu a strašne sa teším, že z toho konečne môžeme robiť nejakú tú pravidelnosť. Keďže minulé video vyšlo minulý mesiac a chcem z toho spraviť zatiaľ takú pravdepodobnosť, že každý jeden mesiac vidie nejaké video, aby som sa do toho tak postupne dostávala a keď budú prázdniny za chvíľočku, tak možno to bude pravidelnejšie. Čítala som si od vás komentáre pod mojim minulým videom, strašne ma potešili a dali mi takú energiu znova točiť. Som strašne rada, že ma chcete znovu na YouTube, že chcete proste vrátiť ten obsah, čo som tu tvorila niekoľko rokov. A máme aj taký super nápad, kde práve vás môžem zakomponovať do svojich videí, za čo budem strašne rada. A bude to o tom, že ja budem ochutnávať vaše divné kombinácie jedál. Ale aby k tomu prišlo, tak jediné, čo musíte spraviť, je hodiť odber, do komentára napísať odoberám a potom vašu divnú kombináciu jedál. Ja zo pár vašich komentárov vyberiem, spomeniem vás aj vo videu a ochutnám tú vašu divnú kombináciu jedál. Takže hoď odber, napíš do komentára tvoju obľúbenú kombináciu jedál a do ďalšieho videa ťa rada zakomponujem. No ale ako ste si prečítali z názvu tohto videa, tak v mesiaci marec mám ja narodeniny a aj môj priateľ narodeniny. To znamená, že to ide strašne do peňazí. A strašne do peňazí to ide pretože vo februári je aj Valentína, máme aj výročie, takže tieto 2 mesiace sú dosť finančne náročné pre nás. A tak som si povedala, že by som zdokumentovala, ako sme trávili moje narodeniny, teda čo mi môj priateľ pripravil pre mňa a ako sme trávili môjho priateľa narodeniny, zase čo som ja pripravila pre neho. A dole do komentára môžeš napríklad ohodnotiť, kto pripravil tomu druhému krajšie narodeniny. Bohužiaľ, ja som svoje narodeniny točila iba po výške, nenapadlo ma ešte vtedy, že by som to hodila na YouTube, takže ja vám k tomu dám nejaké také intro a tu vám budem niekde reflektovať tie zábery. Ja som mala narodeniny 2. marca, takže som ich mala skôr. A mne to tak vyhovuje, lebo ja si najprv vždy tak pozriem, že čo mi priateľ pripraví pre mňa, čo mi dá. A ja sa potom z toho môžem odraziť na tie jeho narodeniny, keďže on má 24. marca a teda ako sa on zachová na moje narodeniny, presne tak ja sa zachovám na tie jeho, takže ja mám dosť lepšiu pozíciu v tomto. No ale Martin mi pripravil naozaj krásne narodeniny, pretože najprv mi kúpil kyticu, ja som mu povedala, že ja ani moc na narodeniny nič nechcem, chcem len proste nejaké také gesto, že na tie narodeniny nezabudol a že teda si spomenul. A potom pre mňa pripravil také prekvapenie, že už dlho sme sa rozprávali, že by sme skočili niekam na večeru, že proste také rande a takéto okorenenie toho týždňa. Keďže po škole večer vždy ideme na byt a nikam moc nechodíme a strašne často sme sa bavili o tom, že v Bratislave je tá veľká väža Kamzik, že proste šli by sme tam. Martin to spravil tak sofistikovane, že presne na moje narodeniny ma zobral na Kamzik. Takže už keď mi to oznámil, tak som sa z toho tešila. No, my sme išli na ten Kamzik a vy by ste si povedali, dobre, však je to taká reštaurácia ako UFO, nie? Proste budete jesť a budete mať Bratislavu na dlani. Ale ja som nevedela, že tá podlaha sa točí. Reálne, ideš hore, Kamzik, reštaurácia a podlaha v Kamziku sa ti takto točí. Najprv to bolo také dosť fopá, že však sedeli sme tam možno 5 minút, ja som išla v smere, Martin proti smeru. Trocha sa nám už točila hlava z toho, tak sme si povedali, že neviem, ako toto tu dáme. Máme si tu zjesť nejaké 3 chody jedla. Počas toho, ako sa točíme, to sme už mohli ísť na nejakú horskú dráhu a tamto absolvovať. Ale tak počas sme si na to zvykli a naozaj jedálny lístok tam bolo na výber toľko jedál. O cenách sa nebojme, ale bol tam na výber naozaj veľmi veľa jedál. Martin si dal nejaké predjedlo, strašne dobré, bola to nejaká kačacia pomazánka s brusnicovou omáčkou a bla bla bla, proste bolo to strašne dobré, ja som si dala iba polievku, lebo spočiatku mi z toho točenia nebolo dosť dobre, ale potom sa to už upokojilo. A naozaj tie výhľady tam boli geniálne. Jediné, čo troška tak vytknem je, že tá stavba troška stará, však predsa len už tam niektoré tie roky je. A sklo dosť bolo také doškrabané, že keď ste to chceli fotiť, to pozadie tam, čo vidíte, tak ste nevedeli vlastne ani priložiť ten mobil, lebo to dvojsklo nejak to strašne tlmilo a bolo to dosť doškrabané, takže moc tie fotky z toho sme tam nemali. Ale naozaj ten výhľad bol krásny, jedlo, mali sme steak a naozaj to bolo taká čerešnička na torte, ako ukončiť deň mojich narodení. No a potom neskôršie v tom mesiaci mal narodeniny Martin. A keďže ja som zistila, čo si on pripravil pre mňa počas dňa mojich narodení, tak som sa krásne mohla odraziť z toho, čo ja pripravím pre Martina a pripravila som toto. My sa teraz nachádzame v Bratislave na lezeckej stene K2 a tým, že má Martin dneska narodeniny, on veľmi dlho chcel ísť liesť a nikdy sa nám to nepodarilo, tak som si povedala, že geniálny darček bude, keď dneska pôjdeme liesť, tak sme tu a keby som nemala takýto, vyrážku na čele, bolo by to ešte ideálnejšie, ale ja už som prezlečená a ideme liesť. Ja som vedela, že v Bratislave je takáto lezecká stena a Martin sem chcel dlho ísť, tak som si povedala, že presne na jeho narodeniny ho sem vezmem. A ja som nečakala, že to je až také obrovské, že sem dojdete a kúkajte. Dámy a páni, takto vyzerá tá lezecká stena.
obrovská budova, kde sú hore takéto karabíny, ktorým sa pripínaš a potom tu lezeš a vyzerá to akože brutálne. Videli ste to dieťa? Ja som to prvýkrát a podľa mňa to pôjde horšie než v tomu dieťaťu. Vidíš to dieťa hore? Čo si myslíš, pôjde to lepšie alebo horšie? Lepšie. Podľa mňa to pôjde horšie, alebo je to o to horšie, že na to pôjde horšie než tomu dieťaťu. Preto to nebudeš dokumentovať, ako mi to pôjde. Práve presne preto to ja budem dokumentovať a na konci zhodnotíme, že či nám to pôjde lepšie alebo horšie než tomu dieťaťu. Tak najprv začíname na tejto stene, že vraj to je pre deti, ale verte, nie je to pre deti. A tu je už Martin, ono to ide na takom tom lane, že samoistenie, že vlastne keď seba tak nakloníte dozadu, tak by vás to malo udržať. A stále je to taký proste čudný pocit. Ale už túto domestikovaná gazelka lezie. Poď úplne hore a potom ešte po tej stene tak poručkuj. Ono sa to reálne nezdá, ale ono je to tak vysoko. Ja keď sa postavím k tomu, tak ja som asi po koniec toho žltého. No poď ešte, poď. To je tak strašne vypotý. Čo ležíš? Bude pršať. Lebo čo? Ja som bola asi tuto v strede a potom mi pán povedal, že sa mám nakloniť dole a že sa mám proste nechať sama spustiť tým lanom, ale keby vy viete, aký to je ten nepríjemný pocit, že sa sami necháte tak spustiť a že sa vlastne tak nakloníte dozadu, ako keby padáte z tej steny. Môžete ísť hore, ale že budete stúpať iba na jednu farbu a že vraj to je ťažšie a potom tu máte také steny, kde máte také cestičky, že tiež proste musíte hľadať tú danú farbu a ísť iba podľa nej, no a Martin to ide skúsiť. To sú tie cesty, o ktorých som hovorila, že na tejto stene je táto čierna, takže vlastne Martin, keď pôjde po tejto strane, tak on iba na tie čierne musí ísť a že vraj by to malo byť ťažšie, než keď si tu vybereš nejakú random farbu. Teraz sme to upgradeli a ideme sem. A toto už vyzerá o dosť náročnejšie. Vlastne toto je celá táto dĺžka, kdežto tam sme vlastne šli od toho stupienka, že iba toto sme liezli. A teraz môžeme liesť toto celé. Vyzerá to tu, že mega. Vyzerá to tu brutálne. No, takže my už máme po a moje pocity sú, že to bol akože brutálny zážitok, strašný adrenalín, lebo ono sa to nezdá, ale vy keď ste hore a pozrite sa dole a teraz, že sa proste máte iba nakloniť dozadu a že máte veriť jednému lanu, tomu systému, že vlastne nepadnete dole, ale že sa tak sklznete, tak to je taký adrenalín, že mi tak na pol roka stačilo. Ale akože bolo to super, podľa mňa je taká super forma rande, a trocha z toho bolia bicepsy, takže ráno očakávam svalovku, ale bolo to super a pevne verím, že sa aj Martinovi páčilo a ideme na náš ďalší program. Takže my sa nachádzame už v Auparku a ideme do kina. Takže to už Cinema City a film, na ktorý ideme, tak to je tento. No, takže my už ideme výťahom dole do sály 10. My sme zobrali načosky, pitie a Martin má Lipton, prosím vás. Kto v dnešnej dobe pije Lipton proste? Pije sa buď kola, alebo Mirinda, či už popcornu, alebo načoska. Martin pije Lipton. Napíšte do komentára, či ste tým Lipton, alebo tým Mirinda. My sme už v sále a ideme teda na tú zabijúťa na premiére. A tým, že Maťo ma opravil, že to nie je premiéra, ale predpremiéra, alebo dneska je 24., že to v kinách vychádza 26., tak sme dostali takéto sáčko na mobily, že počas celého premietania musíš mať ten mobil, teda musíš, no. Bolo by fajn, keby ho máš v tom sáčku, aby si náhodou niečo nenatočila z toho premietania, aby sa to nejako nerozkliklo, že čo sa tam bude diať, pretože to ešte nie je v kinách. Kým si idem odpipnúť parking, tak vám poviem vlastne, o čo tam kvázi išlo. Išlo o to, že jedna baba vlastne išla zachrániť svoju sestru do jedného hotela a ten hotel bol ako keby naprogramovaný tak, že z toho hotela nevidíte. No a celý čas vlastne išlo o to, ako sa tá baba dostane z toho hotela a zachráni svoju sestru. Akože malo to dej, bolo to zaujímavé, ale malo to svojský scenár, asi tak. Proste bolo to niečo na štýl scary movie, keď to poznáte, že je tam aj tá sranda, tá satyra Ale bolo to viac hororové, krvavé. Tak. A bolo to viacej hororové a krvavé. Tak a ak sa vám toto video páčilo, určite hoďte like, to komentujte, keď chcete, aby som vás spomenula vo videu a ochutnala vaše
divné kombinácie dal a nezabudni hodiť odber, pretože to budem kontrolovať, inak bohužiaľ v tom videu nebudete môcť byť. A ja som strašne rada, že sa k vám takto môžem znova prihovárať, že to necháme na nejakej tej periodicite a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!